musel přivítat u nás v divadle. Jmenuji Jiří Nekvasila, já jsem ředitel divadla a tady máte aspoň kytičku. A jsem moc rád, že jste tady a těším se na váš rozhovor tady s Erikem. Dobrý večer. Vítajte v divadle Jiřího Mirona v Ostrave. Som veľmi rád, že ste prišli a máte záujem o československú debatu, ktorú zorganizovalo Centrum PANT a týždenník Respekt. Ja som šéfredaktor slovenského denníka N, Matúš Kostolný, a hostiami diskusie sú slovenská prezidentka Zuzana Čaputová a šéfredaktor týždenníka Respekt Erik Tabery. Tak ešte raz dobrý večer. Normálne myslím, že býva standing ovation až na konci. Tak toto máme asi vyriešené, tak uvidíme, či bude potlesk a postojačky aj po našej diskusii. Ešte skôr ako začneme, mám jeden oznam. Zuzana Čaputová a Erik Tabery spoločne napísali knihu Nestratiť sa sama sebe. Po skončení diskusie si budete môcť dať knihu podpísať. Od pani prezidentky Čaputovej a od Erika Taberyho. A knihu si môžete kúpiť aj tu vo foaje. Žijeme pohnuté časy. Svetu hrozí vojna, technológie idú dopredu obrovskou rýchlosťou a možno zaniknú niektoré povolania. Zároveň je každý rok čoraz skôr a čoraz viac dní teplejšie. Čo považujete za najväčšiu hrozbu v súčasnosti, pani prezidentka? Tak predovšetkým dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. A chcem povedať, že som v Ostrave prvýkrát a som tu veľmi rada. Vždy som túžila prísť do tohto mesta, lebo som si o ňom čítala a všeličo videla, dokumenty, fotografie a je svojím spôsobom rozhodne jedinečné, takže som tu rada a som rada, že sme sa aspoň týmto spôsobom mohli stretnúť. Vymenoval si množstvo hrozieb, ktoré visia nad nami, obrazne povedané, a ktoré si uvedomujeme. A mne sa zdá, keď sa pýtal, že čo vlastne je ako keby tá najväčšia hrozba, alebo ktorú považujem, mne sa zdá, že v centre všetkého, čo bolo vymenované, je človek. A ja si myslím, že vlastne najväčšou hrozbou je človek, alebo ľudia, ktorí si neuvedomia svoje hranice, chcú viac, a ktorí sa nedokážu ovládnuť, idú na úkor druhých alebo na úkor prírody. Akákoľvek forma sebectva, deštrukcie je v pozadí tých javov, či sa to týka demokracie, či sa to týka klimatickej krízy, či sa to týka akéhokoľvek negatívneho javu, ktorý nám hrozí. Takže myslím, že z tých hrozieb, ktoré boli vymenované, je potenciálne najväčšou hrozbou človek, každý z nás, ktorý potenciálne nezvládne sám seba, svoje ego, ukontrolovať svoje túžby a svoje limity. A bolo to tak vždy, že si bol vlastne človek sám sebe najväčším nebezpečenstvom, alebo sa to zhoršuje časom? Tak ja myslím, že evolučne sme, keď sa pozrieme späť na vývoj nášho druhu, tak je jasné, že z hľadiska udržateľnosti nášho druhu, kvality života, bezpečia, nám svedčí žiť v spoločenstve. A vďaka tomu, že nám svedčí žiť v spoločenstve, sme si vyvinuli mnohé schopnosti, ako v tom spoločenstve spolu žiť. To bol základ toho nejakej spoločenskej zmluvy, nejakého právneho rámca, usporiadania vzťahov medzi ľuďmi, ktorí keď spolupracujú, môžu si zabezpečiť navzájom viaceré benefity. No a práve to je to, čo je dnes tak trochu v stávke, vzhľadom na to,
ako veľmi rozdelené, vlastne polarizované alebo fragmentované spoločnosti sú, okrem iného aj vďaka novým technológiám. Čiže niečo, čo človek vymyslel a pôvodne možno malo slúžiť dobrému účelu, sa častokrát vlastne ako keby obracia proti ľudskému druhu ako takému. Takže stále sa mi zdá, že v centre všetkého je vlastne ľudská bytosť. Erik, tvoja najväčšia obava, čo sú najväčšie hrozby podľa teba? Ty jsi chtěl naladit hezký večer, tak si vyjmenoval, co nás zničí dřív. Já vlastně navážu, protože si myslím, že platí všechno to, co zaznělo a že já jenom mám, mně se ta obava pojí u všech těch fenoménů o tom, že ta společnost, nebo u toho, že ta společnost bude mít pocit, že nemá jako fungovat dohromady nějakým způsobem, že se rozpadne, že všichni budou mít pocit, že jsou na to sami, že nemá cenu spolupracovat, protože si i myslím, že za celou řadu těch jevů, které ty si popisoval, a ještě další by se dali zmínit, je pocit nějakého osamění, že se lidem nepomůže, když by se mělo. A já si myslím, že ten trend by měl být opačný, nebo to, kde já vidím tu cestu nějakým způsobem ven, je právě v fungující společnosti a hledání to, co tu společnost propojuje. Podle mě, a to se ukázalo i vždycky v historii, když se rozpadne nějaké to pojivo, tak pak je ta společnost strašně lehce manipulovatelná, pak přicházejí ty alfasamci často, kteří řeknou, a já vás zachráním. Takže tam já vidím to riziko, ale zároveň tam vidím i tu cestu, jak z toho celého ven. Presne tak sa to teraz zdá, že žijeme časy, kedy zažívame najväčšie útoky na liberálnu demokraciu a na vlastne to, čo tú spoločnosť spájalo posledné 10 ročia. A nie je to len lokálna záležitosť, nie je to len to, čo prežívame my na Slovensku s Robertom Ficom alebo v Maďarsku s Viktorom Orbánom, ale tým, že bol zvolený Donald Trump v Amerike a nastupujú, alebo teda dostávajú sa k moci aj ďalší populisti a extrémisti, tak sa javí, že to je vlastne veľký trend. Prečo tak veľmi útočia títo politici na liberálnu demokraciu? Ešte chvíľočku predtým, ako poviem, prečo útočia, by som povedala, že čo sa to vlastne deje, lebo mohli by sme mať mylný dojem, že demokracia čelí nejakej erózii kvôli tomu, že je atakovaná populistami, autokratmi, extrémistami a nebolo by to úplne presné. Oni sú skôr dôsledkom javov, ktoré sú v pozadí toho celého. Zjednodušene povedané, demokracii nehrozí infarkt. Jej cievy sú zanášané posledných 19 rokov. 19 rokov je zhruba obdobie, kedy sa deje jav, ktorý je popisovaný ako cúvanie demokracie, erózia demokratických inštitúcií. Pripisuje sa to mnohým globálnym javom, ktoré sa nám diali od roku 2006 zhruba. Samozrejme to súvisí napríklad, jedným z tých javov je prehlbovanie priepasti medzi bohatými a chudobnými. Je to zmena pracovného trhu aj vplyvom nových technológií, vôbec celé ako keby zmena komunikačného prostredia, nástup nových technológií a sociálnych sietí, migrácia a tak ďalej. A krízy, samotne krízy ako jav sú katalizátorom tých javov, či už finančná, migračná, COVID, teraz bezpečnostná. Oni vlastne urýchľujú ten proces erózie a asi aj v dôsledku toho máme pocit, ako keby sa to dialo teraz v posledných rokoch. Ale ono to teraz v posledných rokoch iba pridalo na tempe a vlastne viditeľnejšie to spôsobuje nástup autokratov alebo lídrov, ktorí majú autokratické tendencie vo viacerých krajinách sveta. Takže toto je prvá vec, ako keby uvedomenie si, že vlastne ten proces erózie demokracie, kedy demokracie boli ako keby v píku podľa počtu na svete, tak ich počet klesá, alebo sa teda premieňajú, neprišiel predvčerom alebo pred 4 rokmi. V tomto kontexte je podľa mňa dôležité si uvedomiť, že tu na postkomunistickom priestore zvádzame celkom statočný boj alebo úsilie, pretože 36 rokov sa snažíme budovať demokraciu po totalitnej skúsenosti, budovaním nových inštitúcií, právneho rámca, vôbec len mentálneho návyku, ktorý je nesmierne dôležitý. A paralelne popri tom ide proti nám globálny trend 19 rokov. A my napriek tomu mám pocit, že to celkom dávame s výzvami, ale mnohým odolajú aj dlhšie trvajúce demokracie.
No a voľba autokratických lídrov je skôr dôsledkom než príčinou toho javu, pretože tie javy, ktoré som spomínala, majú veľký dopad na, ako zjednodušene povedané, psychológiu voliča a občana. Erik pred chvíľkou zmienil pocit úzkosti, neistoty, ešte sa k tomu možno viackrát vrátime. A tá kauzalita psychologická medzi pocitom zneistenia a potrebou hľadať bezpečie, častokrát bezpečie v silných slovách a gestách a treba aj nesplniteľných sľuboch, je do istej miery logická. No a potom sa musíme baviť o tom, že co dál a čo s tým. Ale chcela som iba upresniť, že je jasné, že vo výsledku autokratickým alebo populistickým lídrom demokracia nevyhovuje, pretože demokracia znamená dodržiavanie pravidiel, princíp právneho štátu. Keď chcú vládnuť autokraticky, bez obmedzení, to je niečo, čo obťažuje. To, čo prvé autokrati robia, je, že menia volebné systémy, pretože chcú opakovať svoj volebný úspech. A slobodné voľby sú jedným z pilierov demokracie a tak ďalej a tak ďalej. Áno, ale potom takto, keď to je pomenované, tak sa zdá, že je to také jednoduché, veď ľudia by to nemali dovoliť. Ako je možné, že sa to darí populistom, extrémistom presvedčiť také množstvo voličov, aby volili túto cestu? Ja si myslím, že jedno zo zadaní, ktoré stojí pred nami, je, že by sme sa možno menej ako keby mali zaoberať tým, ako je možné, že populisti, autokrati, prípadne extrém v niektorých krajinách sa dostáva do popredia, ako je to jav, ktorý je hodný skúmania a pozornosti. Ale myslím, že viac pozornosti by sme mali venovať tomu, kde demokraticky zmýšľajúci ľudia, vrátane politikov, sme urobili chyby alebo robia chyby. Toto zadanie stojí pred nami, pretože tá súvislosť, ktorú som spomínala, že ľudia, ktorí cítia, majú pocit nefunkčnej spoločnosti alebo spoločnosti, ktorá je morálne v kríze, cítia úzkosť a tá úzkosť ich vedie k hľadaniu bezpečia, poriadku a opory. A je dôležité, aby tento typ emócie, ale nielen emócie, ale aj praktického doručovania politikov boli schopní vysielať aj demokratickí politici. Tak kde sme, Erik, urobili teda chybu? Prečo ľudia strácajú vieru v demokraciu? Já myslím, že těch důvodů je strašně moc. Některé jsou skutečné, některé jsou virtuální. Myslím si, že i právě ty sociální sítě tak strašně jak zvětšujou každou chybu, každou nepřesnost, dávají tomu nějaký záměr, který tam třeba není. Může to být úplně obyčejná chyba a skrz ty sítě se z toho stane jako obří aféra. Samozřejmě někdy oprávněně, ale mnohdy ne. A to je jako jedna rovina, která je podle mě velmi ničivá vlastně pro ten veřejný prostor. Pak je samozřejmě celá řada jakoby dílčích důvodů, kde je opravdu vidět, že celá řada těch kroků a hledání a debat je neefektivní. To znamená, že lidé vnímají, že vidí nějaké výzvy, které před nimi jsou a nedostávají odpovědi na to, jestli se řeší. Zejména velké výzvy. Já třeba, kdybych měl mluvit o Česku, a často to opakuju, a protože to považuji za důležité, Česko se neuvěřitelně posunulo k lepšímu za těch 35 let svobody. Neuvěřitelně. Já jako novinář objíždím to Česko 30 let skoro a ta proměna je tak viditelná a tak hmatatelná, že jako klobouk dolů před univerzálnětou společností. Kde ale hodně narážíme je u věcí, které mají nějaký časový přesah, jsou delší než jedno volební období. Jsou to témata, kde není jednoduché řešení, a to je změna klimatu nebo klimatické otázky, ale může to být i důchodová reforma. Předtím to byla mnohem víc výzva nebo otázka Ruska, co by hrozby, která byla hmatatelná, byla viditelná, akorát se o tom nedalo, nebo nic se moc se s tím nedělalo. A zároveň, a tam jsme trochu v pasti, kde já vidím tu krizi trochu politiky. Kdyby se našel politik v evropských zemích, v Česku, který by před 10 lety varoval, Rusko je hrozba, pojďme vyzbrojit Ukrajinu, pojďme udělat na východní hranici Ukrajiny, já nevím, jaký bezpečnostní systémy, tak v tu chvíli ten politik skončil, protože lidi by ho odmítli, že straší, že hrozí jako válkou a proč se dávat peníze na to. To znamená, ten vizionář by neměl šanci, ta společnost by mu to nedovolila. A teď je to i samozřejmě i opačně,
vina je u těch politiků některých, že to neskouší, nehledají tu cestu, jak s tou veřejností komunikovat, jak hledat odpovědi na větší otázky. A s určitou nadsázkou já říkám, politici jsou úplně nadšení, když odejdou z rozhovoru s novinářem, že nic neřekli, že to je ten úspěch. Akorát jim nedochází mnohdy, že to neřekli tomu novináři, ale těm 100 000, někdy milionům diváků, posluchačů, čtenářů. A ti lidé čekají na ty odpovědi, na vysvětlení, na nějaký jako dialog. A tam já vidím jako začátek toho, proč to nefunguje. Protože pak bychom se mohli bavit o celé řadě dílčích věcí, ale tady já vidím ten jako bod, a schválně jsem ho zmínil, protože jsem na něm ukázal chybu nás všech. My často mluvíme jenom o těch politicích, ale mnohdy je to i o nás, že nechceme, aby se řešily problémy, které nám přijdou, že teď jsou přeci neviditelný nebo marginální z našeho pohledu nebo daleko. Ale nie je to presne tak, že to je v skutočnosti pasca, pretože populistickí politici sú úspešní práve kvôli tomu, že vykrikujú a prinášajú veľmi ľahké a jednoduché, väčšinou nerealistické, ale rýchle riešenia, čiže ponúkajú tie odpovede a politici, ktorí sa pokúšajú byť nepopulistickí, potom vyzerajú, ako keby nedávali tie odpovede, ako keby boli nudní. Pritom oni sa snažia byť iba úprimní a hovoriť to, čo naozaj vedia urobiť a ovplyvniť. A to je častokrát málo, alebo vyzerá to zvonko málo. To porovnanie s tým receptom populistu bude vždy ťažké pre toho nepopulistu. Je to tak a právě tam to je ono, že ty populisti, si člověk do toho zaposlouchá, tak mě fascinoval teď návrh jako řešení. Nastartujeme ekonomiku. Tak jestli chcete, to já vám tady vysolím 20-30 takových sloganů, ale nebudu vědět, co s tím. A oni nejdou dál, to znamená, tam máš pravdu, jako ve chvíli, kdy stačí tohleto heslo, 4slovní, 5slovní, tak je to sexy, ale jako neplatí to, nebude to fungovat. To my víme, protože to nikdy nefungovalo. Vidíme to i ve Spojených státech, kde nejmocnější muž planety nemůže realizovat celou řadu těch svých kroků, které předtím tak jednoduše říkal, protože mu najednou jeho poradci řekli ještě 2 takové kroky a nám skolabuje ekonomika. To znamená, tam je najednou vidět, jak to, když to narazí na tu realitu. A možná ta veřejnost a společnost potřebuje zažít ten svůj náraz nějaký, aby se vrátila potom k věcné politice. A nebo ne, to už jako tam tak daleko nevidím, ale je pravda, že pokud veřejnosti bude stačit ten slib, buď to já vás ochráním, anebo ideálně tamto je to zlo a nic víc, tak potom se nezlepší nic v té společnosti a jenom se propadne do větší právě toho rozpadu nějakých vztahů a pohyba v té společnosti. Pani prezidentka, vy ste vždy vo funkcii hovorili, že slušnosťou sa dá zvíťaziť. Tak ste zvíťazili v prezidentských voľbách. Ale myslíte si to aj teraz? Dá sa naozaj zvíťaziť slušnosťou? Áno, myslím, ale ešte by som si dovolila zareagovať tu na Erika, na predrečníka. V súvislosti napríklad s tou blížiacou sa ruskou hrozbou, ešte predtým, ako vypuknula v plnom rozsahu ruská agresia na Ukrajine, tak predmetom všetkých politických rokovaní a debát bolo upozorňovanie našich západných susedov, že projekt Nord Stream 2 je problém. Že tá ich ako keby práve postkomunistické krajiny, sme si to uvedomovali ďaleko väčšie, ďaleko intenzívnejšie, že vlastne to koketovanie a snaha ako keby kúpiť si tohoto partnera ako keby na biznis základe a že to potom bude v poriadku a eliminujeme bezpečnostné riziko. Už vtedy sme mali veľké pochybnosti a komunikovali sme to na mnohých rokovaniach na prezidentskej úrovni. Faktom je, že to nebola ako keby agenda komunikačná voči verejnosti a zároveň je to aj preto, že sme asi všetci predpokladali, že toto sa hádam nemôže stať. Že ten šok, ktorý sme, možno nie vo februári, lebo už sme vo februári predtým týždne, mesiace mali informácie, že to hrozí, ale aj tak sme všetci nejak dúfali, že toto sa predsa nemôže stať v tomto storočí. Takže naozaj, ako keby, myslím si, že pre mňa pochopiteľne mnoho politikov neprišlo k tomu, že by začali strašiť ľudí vojnou na Ukrajine,
v nejakom predstihu, lebo to nikto naozaj seriózne úplne nepredpokladal. A druhá vec je, že to je naozaj cesta, ktorá je skôr trochu ľahšia, a už sa dostávam aj k tej otázke, pretože typickým nástrojom, a to vidíme v X kampaniach po celom svete, je nástroj vystrašenia ľudí a potom ponúknutia nejakého riešenia. Teda ja som ten ochranca, ktorý vás zachráni pred hrozbou, ktorá môže byť úplne nereálna a imaginárna. Na Slovensku vrátane mojich volieb bola vždy súčasťou kampane téma migrantov z juhu. A Slovensko nie je cieľová krajina, ten počet migrantov je tam tak minimálny, a teda väčšinou to znamená iba presun cez naše hranice, ale pokaždé je to téma a mnohé iné, ktoré sú čisto zneužité na vzbudenie emócie strachu, pretože keď sú ľudia ustrašení, tak samozrejme prirodzene sú ľahšie manipulovateľní. A to je niečo, k čomu sa politik, ktorý sa hlási ešte k nejakému etosu, uchyľovať nemá. Okrem situácie, že naozaj čelíme reálne hrozbe a musí o tom úprimne komunikovať. Späť k tomu, či slušnosť áno alebo nie. Ja som presvedčená o tom, a ja som si to overila aj v mojej politickej praxi, vrátane miery dôveryhodnosti, ktorá aj po skončení môjho mandátu som za ňu vďačná. Keď sa na to pozriem ale schematicky a odosobním sa, ak sa stotožňujeme s tézou, a ja s ňou hlboko súhlasím, že demokracia je predovšetkým systém morálny, ako povedal Tomáš Garrigue Masaryk, tak ako chceme zabezpečovať a budovať morálny systém nemorálnymi cestami. A pre mňa je slušnosť, rešpekt k druhému názoru, kultivovanosť súčasťou morálneho prístupu v rámci politiky. Opakom je hulváctvo, osobné útoky a všetko toto na tej škále, ktoré asi nemusím ani pripomínať, viete si tam dosadiť tváre, mená a vyjadrenia. A keď sa toto uplatňuje a realizuje, táto politická nekultúra v politickom priestore, tak to nezostáva izolovane iba v ňom. Problém je, že sa to prelieva do spoločnosti, že to tú spoločnosť robí agresívnejšou, ubúda dôvera medzi ľuďmi. Na Slovensku to máme, keď to poviem v číslach, tak, že sme druhá najpolarizovanejšia krajina v rámci Európy a dlhodobo sa miera dôvery medzi ľuďmi navzájom, to nehovorím o dôvery v inštitúcie, medzi ľuďmi navzájom pohybuje okolo 20%. Ľudia si navzájom neveria, sused susedovi, kolegovi v rámci rodiny, a to nie je dobré, pretože už na začiatku sme hovorili o súdržnosti spoločnosti. To je ako s imunitou organizmu. Čím menej súdržná je, tým menej odolná je voči akýmkoľvek krízam a hrozbám. A teraz teda žijeme obdobie mnohých kríz a oslabení. Ale nie je problém v tom, že práve tí, ktorí najviac rozosievajú nenávisť a strach do spoločnosti, na to najmenej berú ohľad? Je im to vlastne, zdá sa, že im je to úplne jedno, že tým sa hrajú naozaj s nebezpečným materiálom, pretože je to presne tak, ako ste povedali, že sa to prenáša do spoločnosti. Ale nám na tom záleží, my sa tu o tom rozprávame, ale oni to každý deň pokračujú v tom a pridávajú ďalej. Ako sa toto dá vyriešiť, aby tento paradox nepokračoval? Ja to chápem tak, že tá ich stratégia je krátkodobá na uchopenie moci, ale v mnohých krajinách, vrátane Slovenska, je vidieť, že, ja som teraz tak pomenovala v jednom rozhovore, že akého koňa osedláš, tam ťa dovedie. Ak osedlajú koňa nenávisti, tak v zápätí po nejakých mesiacoch nesplnených sľubov, ktoré sú vždy veľkolepé a častokrát nereálne, sa tá nenávisť tých ľudí, ktorých emócie vybičovali, obracia aj voči ním. To je proste bič, ktorý má dva konce, alebo palica, ktorá má dva konce. To je prvá poznámka. A druhá je, že opäť mohli by sme uvažovať nad mentálnym svetom, motiváciou a prístupov tých druhých, ktorí porušujú tieto pravidlá, nazvime to slušnosti alebo morálky. Ale mne sa zdá, že máme kusisko roboty sami pred sebou. Či už ako členovia spoločnosti v rôznych profesiách, alebo ako politici, ktorí ctia demokraciu v tom plnom význame slova ako morálneho systému. A tam treba zamerať pozornosť. Kde sú naše nedostatky, kde sú chyby a deficity v tom, že niekedy a opakovane a v mnohých krajinách ako keby ťaháme za kratší koniec. Erik, ty si spomenul ako jeden z faktorov alebo akcelerátorov, si spomenul sociálne siete. To je niečo, čo naozaj pred 20 rokmi tu nebolo. A naozaj to vyzerá, a ja by som sa po to podpísal, že sociálne siete sú v šírení všetkých tých strachov a nenávistí a v akomsi akcelerovaní všetkých tých emócií obrovskú rolu zohrávajú. Ale potom, keď sa na to pozriem s odstupom, tak pred 100 rokmi neboli sociálne siete a tá spoločnosť sa dokázala dostať do takej špirály v podstate veľmi podobnej ako dnes.
a dostala sa teda až k vojne, k vojnám, tak je to naozaj tak, že tie sociálne siete sú príčinou teda toho, čo sa deje? Určitě nejsou příčinou, jsou důležitou součástí. Každá ta společnost v nějakou fázi má nějaký komunikační nástroj, se kterým třeba neměla zkušenost do té doby a ta posune do nějaké vyhrocené situace. To znamená třeba vliv i rozhlasu nebo předtím samozřejmě tisku, ale pak třeba rozhlasu při šíření propagandy a nenávisti byl docela zásadní. A v té době vlastně nový. My to máme dneska se sociálními sítěmi, které mají tu nevýhodu, že nejenom, že zasahují úplně všechny, ale i každý je spolutvůrce. To je v těch jakoby, dějinách vlastně úplná novinka. A nestojí to ani korunu, to je také novinka vlastně, že každý může šířit dneska cokoliv, samozřejmě dobro, ale i tu nenávist. A ten zásah potom může být obrovský. Myslím si, že pořád ještě na to nemáme obranné mechanismy, že s tím neumíme pořádně pracovat a je vidět ta míra té nenávisti občas, která k člověku jako doputuje, je vlastně nebývalá. Já už jsem si nějak na to jakoby zvyknul, to, co jde ke mně, a spíš jenom přemýšlím vždycky skoro u každého toho vyhroceného, to jsem říkal, komu já bych věnoval tak strašně silný cit, že by ho tak nenáviděl, jako mi někdo píše. Co by se muselo stát, abych mu ho věnoval? A tady lidi, kteří mnohdy ode mě ani nic nečetli a píšou mi s takovým zanícením, ale zároveň já často to není jenom u politiků, je to i u novinářů a možná to máš taky někdy, že máš pocit, že jako kdyby ta věcná novinařina narážela na nějaký limit a že ta emoce letí mnohem rychleji a taky občas mě to jakoby napadne. A měl jsem to i na začátku, moje první reakce byla, když mi napsal pan Murín ohledně mé kolegyně Ivany Svobodové, ten pozoruhodný mail, tak ta jako první moje reakce jsem si říkal, že ho jako pošlu někam, ne jako vulgárně, ale někam. A pak jsem si říkal, ne, jako vezmu sám sebe vážně, ne jeho, sám sebe vážně a jako odpovím mu tak, jak bych chtěl. A potom na té reakci, jako na tu naší výměnu, se ukázalo, že jsou chvíle, kdy ta věcnost a ta slušnost může zapůsobit víc než ta agresivita. Myslím si, že kdybych prostě ho jako poslal někam, tak se nikdy nestane to, co se stalo. Takže pořád si myslím, že člověk má sázet na to, čemu věří, na nějakých jakoby hodnotách, protože souhlasím, že jakmile se jenom člověk rozhodne vzít si tu zkratku, tak už prostě po ní musí jít a není cesty zpět. Takže v tomhletom pořád věřím na to, že člověk zvolí sice těžší, ale v jistém ohledu i bezpečnější cestu, protože se s ní může nějakým způsobem stotožnit. Ale nie je to tak, že, lebo teraz si povedal, že emócia je to, čo je rýchlejšie sa šíri a je to ako keby jednoduchšie oslovovať ľudí cez emócie. A to je určite tak. Ale nie je to v skutočnosti problém politikov, ktorí sa snažia byť nepopulistickí, že potom ako keby odrežú úplne všetky emócie. A ja si myslím, že emócia nie je sama o sebe zlá a že emócia a skutočný cit je vlastne jediná pravda a emócia je vlastne jediná skutočná odpoveď, len je to ťažké ju naozaj komunikovať, pretože sa človek pri tom odhaluje. Ako to máte s emóciami a ich verejným prejavovaním? Myslím, že sa dotýkame niečo, čo je podľa mňa veľmi centrálne. Aj z hľadiska toho, ako reagovať na tú aktuálnu dobu. Pretože verím tomu absolútne, že politika je verejná služba a je to služba ľuďom, ľudským bytostiam a my nie sme úplne logické kategórie. My sme predovšetkým emocionálne stvorenia. A preto emocionalita je dôležitá téma, a momentálne tá politika je, že preplnená emóciami, ale skôr tými deštruktívnymi, ako sme hovorili, vzbudovanie strachu, nenávisti, pretože to je ako keby motor a obava je naozaj silným motívom potom k nejakému typu voľby. A poviem to teda možno, že cez seba, cez svoj príklad, potom sa to pokúsim zovšeobecniť a požičiam si ten príklad, keď si hovoril o tom, že
Politik je veľmi často, novinár takisto, a vlastne ktokoľvek z vás, kto trčíte vo svojej profesii objektom nenávistných prejavov. A myslím si, že v zásade máme asi, teda napadajú ma dve základné voľby na tej križovatke, ktoré môžeme urobiť. A to je buď sa vo vzťahu k týmto atakom, dehumanizácii, ponižovaniu, a neviem ešte, aké slova by som k tomu vybrala, postavíme spôsobom, že sa voči ním ako keby obrníme, aby sme znížili tú mieru mentálnej a emocionálnej bolesti. Lenže to brnenie pôsobí aj opačným smerom. Nie je z nás cítiť tá emócia, stávame sa plochejšími z hľadiska aj svojho vlastného prežívania. A myslím si, že súčasťou tej výbavy, obrazne povedané, nie je len ten obranný štít, ale častokrát aj útočná zbraň. A ak ňou disponuje politik, tak to je obrovská deštrukcia. Ak verejnú moc zneužíva na útoky alebo na revanšizmus, na osobnú vendetu voči niekomu, pretože to má obrovský deštruktívny vplyv na spoločnosť. Tou druhou cestou, ktorú ja som o nej presvedčená ako o tej správnejšej, áno, je náročnejšia, pretože sa tomu snažíte v istom zmysle čeliť, čo znamená aj sa tomu vystaviť. A platíme za to vlastnou zraniteľnosťou, ale neplatíme za to stratou ľudskosti. Ako mi raz, a veľmi nedávno niekto povedal, že cítili sme, že máte srdce na dlani. Určite to poznáte aj mnohí z vás. A hlavne pre mňa je to aj to, že neporuším niečo, čomu absolútne verím. Neporuším zmluvu samej so sebou, že by som inej ľudskej bytosti, hoci len verbálne, chcela ublížiť. Pre mňa je tento typ kompromisu alebo zlyhania niečo, čo vlastne ako keby je zlyhaním samej voči sebe. Preto si myslím, že emócie do politického priestoru patria. Rozhodne si myslím, že tam patrí viacej empatie. Dneska je to taký nový koncept v politike, ktorý sa skúma na zahraničných univerzitách ako empatický leadership. A tá empatia, ono to znie tak ako keby tak hladkajúco, mierne, ale vrátim sa k tomu, čo som povedala pred chvíľkou. Na druhej strane máme veľmi signifikantnú časť verejnosti v našich krajinách a vôbec nielen v európskom priestore, ktorí sú vystrašení, ktorí sa cítia opomenutí, ktorí sa cítia ponížení a prehliadaní doterajším politickým prístupom. A ja si myslím, že práve empatia, práve vnímanie toho, nepodceňovanie tých ľudí, naladenie sa na nich, ako adresovať problémy, ktorými oni žijú, je tá správna cesta. A už zďaleka nežijeme iba v dobe, že problém je to, čo vieme si ako keby sa niečoho chytiť a niečo namerať. Práve vďaka sociálnym sieťam problémom je všetko, čo ľudia za problém považujú. A to má byť, alebo aj to je hodné pozornosti politikov. Na Slovensku sme mali problém s medveďmi a viem, že mnohými politikmi alebo ľuďmi to bola to politicky zneužívaná téma, bez debaty. Ale pre mnohých ľudí na Slovensku to bola aj reálna téma. Zosmiešňovanie tejto témy bolo presne opakom empatie, ktorú bolo treba vyslať a uzemniť ten problém do reálnych rozmerov, čísel veľmi náročne v dobe sociálnych sietí. Len som tým chcela ilustrovať to, že pozitívne emócie, niekedy aj negatívna informácia, ktorá nie je spojená s pozitívnou emóciou, ale je pravdivá, patria do škály politického vyjadrovania. Určite som o tom presvedčená v tej osobnej rovine, ale aj v tej komunikačnej rovine smerom k ľuďom. Bola som hrozne dlhá, ospravedlňujem sa. Myslím, že to všetci zvládli, takže nie sa za čo ospravedlňovať, ale vy ste boli, kým ste boli prezidentkou aktívnou, ste boli terčom obrovského množstva naozaj odporných útokov a nenávistí. A všetko to, čo ste hovorili, ako vlastne na to treba odpovedať empaticky, ako na to treba odpovedať aj emóciou a ľudsky a pravdivo, nie je to tak trochu s otáznikom, keď vieme, že aj vás tých 5 rokov takým spôsobom zasiahlo a vyčerpalo a priviedlo k tomu, že ste vlastne potom, bol to jeden z dôvodov, nie jediný, že ste vlastne nekandidovali znovu. Nie je to teda tak, že pustiť sa do toho súboja s ľudskými emóciami je tak vyčerpávajúce, že to možno niekedy ide až za hranicu síl?
Je to možné. Zároveň je pravdou, že tých mojich 5 rokov, mne sa zdá, že to vydalo, tak hovorím obrazne, že na 2 aj 3 mandáty vzhľadom na COVID a vojnu na Ukrajine, 1 milión utečencov z Ukrajiny cez Slovensko, energetickú krízu, najvyššiu infláciu za posledných 20 rokov a 5 vlád za 5 rokov, ktorých som strávila v prezidentskom paláci. Bolo to veľmi, veľmi intenzívne obdobie a za ktorý sme urobili kus roboty vďaka skvelému týmu, ktorý som mala a naozaj by som vládala v tomto nastavení a možno aj v tom nastavení emočnom, v tej mojej snahe o kvalitu toho prístupu k ľuďom, každým jedným, s ktorým som sa stretla, plus k tomu aj nejaké osobné výzvy, ktoré som musela v rámci rodiny ako mama zvládnuť. A neviem, je to asi relatívne, že či keby som robila tú politiku, obrazne povedané, na pol plynu a vydržala 10 rokov, alebo 7 rokov, alebo ja neviem, či by to bolo lepšie, ako ju robiť naplno tak, ako som tomu verila a verím a skončiť po tom prvom mandáte s tým, že sa teraz nestrácam z verejného priestoru ani zo Slovenska a snažím sa nejakým spôsobom byť prítomná v spoločnosti. Erik, vidíš tam nejaký vzorec? Opakuje sa to, alebo je to iba individuálny príbeh Zuzany Čaputovej? Ja myslím pritom na vášho pána prezidenta Petra Pavla, ktorý tesne po zvolení hovoril, že on to takisto vidí, teda nehovoril to v súvislosti s Zuzanou Čaputovou, ale hovoril, že on to vidí na jedno volebné obdobie, ktoré chce naplno tomu venovať a nemusí teda kandidovať druhýkrát. Neviem, ako to má teraz. Pak už říkal, že ne, že se rozhodne až potom. Tam samozřejmě to bylo naprosto nešťastné vyjádření, protože na to má čas, i kdyby to tak zamýšlel, říct to chvíli po zvolení. A navíc ještě dodal tehdy, že jeden z těch důvodů, že kdyby byl třeba Andrej Babiš tehdy jako premiér, takže si myslí, že není dobře, aby byl jiné orientace politické prezident a premiér. Což potom naopak řekl, že by dávalo smysl tomu jeho dalšímu případnému mandátu. Já myslím, že tohle je individuální, že je třeba ctít, jak kdo z těch politiků vnímá tu svoji roli, své síly a tak dále. Zároveň, a to říkám vždycky, a myslím, že marně trochu, že vysvětluji, že přeci jenom ta vyhrocenost na Slovensku je úplně jinde, než je v Česku zatím zaplať pánbou. To znamená, myslím, že my jsme za těch 35 let neměli politika jednoho, který by byl vystaven tomu, čemu byla vystavena Zuzana v době prezidentování. Takže v tomhletom ohledu si myslím, že ten rozdíl já vnímám jako velký. A zároveň v té společnosti se odehrává vlastně jakoby tolik pohybů a jevů a vyvíjí se tolik věcí, že si myslím, že možná i v čase budeme přehodnocovat, jak dlouho ten, který mandát má být a budeme si uvědomovat i ty náklady, které jsou s tím spojené. Je to takové zajímavé vlastně, že my jsme většinou jako kritizujeme ty politiky, že se drží zuby nehty té politiky a pak, když někdo naopak si zvolí tu svoji cestu, tak jsme z toho zaskočeni, jak to, že jako proč to dělá. Téměř, co si to dovoluje, což nemyslím, že bys ty tak myslel tu otázku, ale... Trochu. Jsem ti nahrál, já to nevím. Ale, takže v tomhletom ohledu si myslím, že některé věci jsou jakoby nesrovnatelné, neporovnatelné, ale kdokoliv se pohybuje ve veřejném prostoru, tak ví, jaká tíha tam je a když si k tomu právě připočte tu jedinočnost, protože to je jediná funkce, která není kolektivním orgánem v českém i slovenském ústavním systému, takže tam myslím si, že nějaké kategorie vlastně posuzování téměř bych řekl, že neplatí. Erik povedal, že nebol vlastne politik, ktorý bol vystavený takej miere útokov a nenávisti ako vy. Akú rolu v tom zohráva to, že ste boli ženou v tak vysokej, prvýkrát žena v tak vysokej pozícii? To ešte vy ste nezažili. Čiže čo ten samotný moment z toho robí? Je to tak, máme, ako pokiaľ ide o to množstvo útokov, najmä na sociálnych sieťach, tak som teda v tých štatistikách viedla tento nedobrý rebríček. Myslím si, že časť tých útokov bez pochýb bol ako keby mierený aj cez ten fakt, že som ženou. Napriek tomu chcem ale povedať, že
to, že som bola ako žena zvolená v našom regióne ako prvá, by som pripočítala k úcti Slovensku, aspoň bod. Ja teraz bez ohľadu na osobu, ale tento fakt nie je úplne bežný a ja si myslím, že ženy do verejného priestoru patria. A áno, je to častokrát nefér. Je to ťažké v tom, že ten zoznam nástrojov alebo argumentov, ktoré sú voči ženám vo verejnom priestore a nielen v politike využívaný, tak to je taký katalóg. Ja som sa s ním zoznámila až potom, keď som bola vo funkcii a keď som toho bola objektom, tak vlastne som to ako keby že vyskúmané, že čo všetko, aké nástroje, akým spôsobom sa snažia najmä mužskí kolegovia ako keby delegitimizovať ženu v politike. A cez rôzne sexistické útoky, znižovanie alebo spochybňovanie odbornosti a celá tá škála argumentov, ktoré sa využívajú voči ženám a voči najmä ženským politikom, ženských političiek, osobitná kategória zaujímavá. Takže bolo to tam prítomné. My sme na to reagovali tým, že sme sa ženským témam, samozrejme najmä domácemu násilu, veľmi intenzívne venovali. Robili sme aj takú ako keby sieť žien, ktoré z rôznych oblastí života na Slovensku, aby sme sa prepájali, aby sme spolu komunikovali, aby sme sa podporovali navzájom, nevylučujúc mužov, pretože muži v tomto ohľade, ktorí teda nemajú problém so svojou sebadôverou a rozumejú tomu, prečo ženy v politike alebo vo verejnom priestore majú byť, aby boli našimi spojencami a nie niekým na opačnej strane. A len k tomu dodám, že žena a prečo áno, ja tým nehovorím, že ženy sú lepšie alebo inakejšie. Proste rozhodne máme inú životnú skúsenosť ako muži. Máme iné stratégie na riešenie problémov. Je dobré, aby tieto stratégie boli prítomné vo verejnom priestore a častokrát to ilustrujem štatistikou, že globálne vo vysokých politických pozíciách je 6% žien. A túto debatu sme začínali tým, akým krízam na svete čelíme. Takže si myslím, že ženy tam patria. Nepochybne. Ja iba pre taký pocit, aby to bolo fér, tak ja som práve pred 2 týždňami sme na Slovensku riešili takú tému, že pozícia žien v politike a teda tie útoky, to nie je len výsada nedemokratických politických strán a politikov, ale podobné skúsenosti popisujú aj političky z demokratických strán, ktoré ich kolegovia nazývajú, že sú vlastne na okrasu a riešia ich vzhľad a nie obsah. Je to tak aj v Českej republike, že žena je stále v politike, žena je pod neustálým tlakom? No rozhodně a nejenom teda v politice. Já pořád vnímám v tolika úrovních ty rozdíly i v debatách s lidmi, který si vážím, taky jako kdyby byla představa, že ten mužský pohled je ten univerzální, když to ženy obhajují jenom ten ženský pohled, což je samozřejmě nesmysl. A myslím, že z tohohle pohledu se potom jako díváme na celou řadu jako věcí, pořád platí, a to znova bychom mohli mluvit, a ty taky určitě i o našich kolegyních, že to mají těžší než kolegové, prostě nejenom jako čistě s tou odpornou negací a s těmi útoky, ale právě i s tou představou, že je někde nějaká role jakoby žen a že nepatří někam a tak dále. Myslím si, že jsme udělali obrovský kus cesty, ale že nám ještě velký kus cesty zbývá. A souhlasím s právě, a to já taky vždycky říkám, že tam přeci nejde o to, že by někdo tvrdil, že ženy jsou lepší, ale jenom prostě mají svůj úhel pohledu a ten k nám patří. Proto já si vždycky jako se bavím, když mi napíšeme, že to píšem často v Respektu, o těch tématech spojených se ženami, tak vždycky přijde a kde jsou ženy v dolech, jo? To je okamžitý argument, který mi přijde. Ostrave? My se sázíme, tak no ani tady by si asi nenašel tolik, ale se sázíme, s jakou rychlostí přijde ten argument. Takže samozřejmě my trpělivě vysvětlujeme, tam nejde o to, že by měly být všude paritně zastoupení, ale aby měli rovnou šanci, nic víc vlastně. Takže i ta veřejná debata je vidět, že nám ta velká cesta jako ještě jako bude trvat, si myslím, že docela dlouho. I to, co člověka občas překvapí, jaká slova se v tom veřejném prostoru jako nic jako objevují. A když se někdo jako proti tomu ozve, tak je hned puritán nebo já nevím co, takže jako lepší, ale ne dobrý. Pani prezidentka, vy už rok nie ste, bude to už o chvíľku rok, čo nie ste prezidentkou. Ubudlo tých útokov oproti tomu, keď ste boli prezidentkou, je ich menej?
Myslím si, že áno, že tá situácia je pokojnejšia, aj keď netvrdím, že sme neriešili v tom období po mandáte nejaké bezpečnostné výzvy. Berme to ako nejaký pokus o návod, alebo teda pozitívnu správu. Ako rýchlo ste pocítili, že je to lepšie, že to vlastne sa ustupuje? Boli to týždne, alebo teraz to začínate cítiť? Pokiaľ to zovšeobecním trošku širšie, a nebudem hovoriť iba o tom pocite bezpečia, tak som prekvapená, ako dlho to trvá. Ako dlho trvá ten, ako keby v istom zmysle návyk toho, že máte pocit, že na niečo treba reagovať. A nie, že by som to riešila pri každej politickej udalosti, alebo to, že ste boli terčom všetkého možného a uvedomovať si ten pocit bezpečia alebo niektorých signálov, ktoré predtým, keď boli prítomné, tak som vedela, čo znamenajú a teraz už si môžem povedať, že sa ma netýkajú. Ja viem, že som abstraktná, ospravedlňujem sa, ale teda sú to celkom mesiace, kým človek... A to samozrejme, že žijem, stretávam sa s ľuďmi, žijem opäť na Slovensku po návrate z univerzity, takže je to proces postupný. Erik, jedna z vecí, ktorá mňa fascinuje a špeciálne teda v našom priestore v Strednej Európe a v postkomunistickom svete, je to, že ako keby stále častejšie je pre väčšiu a väčšiu skupinu voličov atraktívne voliť ľudí, ktorí im sľubujú menej slobody, menej demokracie, viac pevnej ruky. A ja som z toho vlastne úprimne zdesený a nerozumiem tomu, lebo si myslím, že tá naša skúsenosť je predsa dosť čerstvá na to, aby sme vedeli, kam to viedlo. Ako je to možné? Prečo je to atraktívne pre ľudí? Já jsem o tom přemýšlel a nabízím část odpovědi, byť nepochybně bude spousta interpretací. Ale s čím já se potkávám, tak často tohle si myslí lidé, kteří dneska nemají práva, nemají hlas, demokracie si jich netýká. To znamená, když někdo řekne, že bude vládnout pevnou rukou nebo omezí demokracii, tak to bude pro ty druhý. A tím pádem jim to tolik nevadí. V tomhle já, jakoby, když jsem o tom hodně přemýšlel, jsem našel jediná věc, která mi trochu dává jakoby logiku v uvozovkách, protože ono to samozřejmě tak není, ale vlastně navazuje to na to, čím vlastně Zuzana začínala, že spousta lidí má dneska pocit, že jsou osamělí a že se jim vlastně ten systém jim nijak nepomáhá. Ve chvíli, kdy ten pocit bude růst, tak je to prostě drama, protože pak se to projeví v tom, dobře, budeme mít lídra, který nám vezme nějaká práva, ale bude hlavně štvát ty druhý. Pro mě se moc nezmění, protože já jsem doteďka o ničem nerozhodoval. A já si myslím, že v tomhle to máme jako deficit obecně všichni, že nevedeme debatu o tom, jak zvýšit nějakou interakci. A já myslím, že to je těžký, protože samozřejmě my vidíme, že dneska ta zvýšená interakce vede právě i k většímu volení těch populistů, ale podle mě pokud se nic nezmění, tak už to půjde jenom tímhletím směrem. My musíme najít nějakou formu jakoby dialogu. Ale teď pozor, jenom chci dodat, že to není to naivní, to, co já říkám, že teď půjdeme všechny obejmout a oni nám jako poplivají do tváře a my řekneme děkujeme a půjdeme dál. To vůbec. Já naopak v mnoha ohledech jsem pro velmi tvrdší reakci a tvrdší debatu, než která je dnes. Ale myslím si, že máme mít otevřenou formu té debaty a hledání řešení s lidmi, kteří nejsou v tom úplně vyhroceném pólu spektra, protože skoro bych řekl, že v Česku to bude jako většina zatím té společnosti. Takže tam já vidím nějaký úkol, který platí úplně pro všechny vlastně. Ale nemáme tak trochu tendenciu ako keby ospravedlňovať voličov, občanov, ako keby im hľadať tie dôvody, prečo sa rozhodujú pre nedemokratických alebo politikov, ktorí v konečnom dôsledku im robia zle a hľadáme pre nich ospravedlnenia a pritom podľa mňa po našich skúsenostiach, po tom, čo sa stalo za posledných 100 rokov s totalitnými režimami v našom priestore, my predsa veľmi dobre vieme, kam to vedie a mne sa zdá, že keď budeme stále ľuďom hovoriť, že vás nezastupujú politici, nie ste dosť reprezentovaní, nikto vás nepočúva, tak máte právo byť nahnevaní. Že to tiež nie je podľa mňa úplne fér, pretože ľudia majú
podľa mňa rovnakú zodpovednosť ako aj tí politici nakoniec. Politici majú oveľa väčšiu váhu svojich slov, musia vážiť a majú väčšiu moc. Ale tá zodpovednosť voliča je nakoniec obrovská. Áno, ja myslím, že je to iba nedorozumenie, lebo ja to teda nevnímam tak, že by tu niekto chcel hovoriť, že to možno, že skôr hovoria populistickí politici, že vy ľudia ste tí opomenutí, vás nikto nereprezentuje a tak ďalej. Ale to, čo sme asi aj obaja konštatovali, je, že množstvo výskumov z mnohých krajín sveta, vrátane tých našich, teda ospravedlňujem sa, české výskumy nepoznám na túto tému, ale predpokladám, že to môže byť niekde podobné, je, že tí ľudia, že to je proste fakt, že tí ľudia majú pocit, že na jeho hlase nezáleží. Na Slovensku je to, myslím, 62% ľudí, ktorí si myslí, že hlas človeka, ako som ja, politika nezaujíma. Čo je veľké číslo, to je proste, že fakt. Druhá vec je, že ľudia majú pocit, dnes pustíte si televízne noviny a počujete, svet, ako sme ho poznali, už nie je a nebude. Nežijeme zmenu epochy, ale epochu zmien, ale zmenu epochy, ako hovoril pápež František. Proste tie katastrofické scenáre, vízie plus traumy, ktoré sme zažili, vrátane covidu. Covid je podľa mňa jedna kolektívna trauma, ktorá nie je stále spracovaná, lebo za tým prišla nová hrozba. A je prirodzené, že mnoho ľudí sa cíti zneistených. A dokonca, na to sú tiež výskumy, sú ochotní ako keby obetovať časť svojich slobôd, ak tu príde niekto, kto mi doručí istotu, bezpečie, benefity. Ono to má svoju dokonca až logickú kauzalitu, len otázka je, že presne ako ste hovorili, že zo skúsenosti vieme, že a s nástupom autokracie to znamená, že sa vlastne zužuje priestor na slobodu a dokonca, že demokracia z dlhodobého hľadiska je aj ekonomicky najprosperujúcejší politický systém. Preto tá snaha udržať ju na úkor všetkého. Ale myslím si, že sme v bode, kedy o demokracii musíme uvažovať spôsobom, ktorý reflektuje tie krízy, v ktorých žijeme. Vrátane toho, že keď sme tu pred chvíľkou hovorili o morálnom prístupe, lebo demokracia je morálny systém, o slušnosti a tak ďalej, to nemá znamenať prístup, ktorý je ako vlažný čaj. To sa nevylučuje s rozhodnosťou, so silou, so silným líderstvom. Akorát nepoužívať tie manipulatívne skratky typu vytvárania strachu a hrdinu, ktorý ľudí zachráni, klamstva ako pracovné metódy a podobne. A osobných útokov, samozrejme. Ja viem, že je to zložitejšie v dobe sociálnych sietí extrémne. A samozrejme sú vypracované odporúčania mnohých politológov, odborníkov z rôznych svetových univerzít, ako na eróziu demokracie reagovať. Okrem iného aj tým, že zvýšiť schopnosť spolupráce na demokratickom poli pri záchrane demokracie. Ako my sme schopní sa dohádať, obrazne povedané dokúsať v demokratickom priestore, ako vieme spolu nesúhlasiť. Ako vieme si povedať, že no tak OK, tak jeden americký senátor to tak konštatoval, že s 11 vecami sa zhodneme, ale keďže v tej 12. nesúhlasíš, tak ťa neberiem za stôl. Že my vieme tak veľmi klásť nároky na seba, čo je na jednej strane správne, ale na druhej strane limitujúce pre spoluprácu a pre dnes už nielen že ochranu, ale záchranu demokracie. Potrebujeme väčšiu mieru spolupráce, obrazne povedané zjednotenia na tom demokratickom poli. To kladie vysoké nároky na demokratických politikov. Erik, akú úlohu v tom zohrávame my, novinári? Lebo často počúvam práve od demokratických politikov, že by sme mali byť voči nim oveľa miernejší, práve preto, čo hovorí pani prezidentka. Viem, že ona tak nemyslela, ale že v záujme toho vyššieho dobra by sme mali byť prižmúriť oko a my to nemôžeme robiť, alebo ja si aspoň myslím, že to nemôžeme robiť, lebo prácou novinárov je bez ohľadu na to, o kom píšeme, tak prinášať fakty a hľadať pravdu a byť kritický k jedným aj druhým bez ohľadu. Ale predsa len nejaký podiel zodpovednosti na tom, že sa ten svet komplikuje, asi nesieme. Aký? Nepochybně jako velký a je to znova jako složitější jako podobně u té jako demokracie jako takové a vztahu společnosti k politikům a politiků ke společnosti. Je třeba říct, že jak politici, tak i novináři mají povinnost jít často proti zájmům svých voličů a svých čtenářů. Prostě pokud mají při všem vědomí informací, které mají, a měli by jich mít víc než ta veřejnost, tak musí rozhodnout tak, jak je správně. Zároveň si myslím, že mají stejnou povinnost
vysvětlovat lidem, proč se tak děje a být v tomto ohledu jakoby srozumitelní. Myslím si, že média ne vždycky mimochodem i vysvětlují svoji práci. A proč jako fungují tak, jak fungují. A myslím si, že nemáme být hodní na politiky. Myslím si, že to, co psal Orwell, je mi blízký, že vlastně dokonce k těm svým v uvozovkách máme být přísnější. Ale zároveň, a to si myslím, mi se líbí ta tradice, kterou u nás jako vybudoval Havlíček, Borovský a pak Peroutka, kdy říkali, že se má psát tak, aby podle toho šla dělat politika. Jinými slovy, neklást na ty politiky nesmyslný nároky, kterých není schopné dostat. Prostě jako jsou věci, které není v silách politiků změnit jako lusknutím prstů. Takže v tomhletom ohledu já jsem zastánce kritičnosti, ale věcnosti, která mnohdy může být i nudná. To je taky ta nevýhoda potom, podobně jako u těch politiků, že to nemá ten sexy slogan, ale pokud chce člověk brát ten svět jako vážně, což používám tady vlastně dneska podruhý, tak si myslím, že k tomu musí takovýmhle způsobem přistupovat. A u těch voličů je to podobně jako u těch nebo té společnosti, i u těch čtenářů. Tam nejde o to jim omlouvat to, co dělají, když volí extremistické strany, nebo tak. Tam podle mě proto není omluva. Mě zajímá to, proč se to děje, kde selhává ten systém, co se dá dělat líp. Protože pokud si řekneme, že to je jenom prostě tak vlastně potom ta debata končí a musíme jenom už čekat, co se stane. A my vidíme, mnoha případů, už jsme si několik naťukli tady dneska, kdy ta politika nefunguje a tam myslím, že hodně roste význam té naší práce. To znamená vést o tom debatu, ukazovat složitost toho světa a přemýšlení, jak ho zlepšovat, jak nastavovat ty funkční nějakým způsobem mechanismy. A máme to ale samozřejmě těžký, protože pro nemalou část veřejnosti my jsme komplici v tom selhávání toho systému. Mají pocit, že jsme součástí nějakého spiknutí a to samozřejmě potom snižuje nějakou možnost vstupování efektivněji do té debaty. Vy ste zmenili pohľad na médiá počas vášho prezidentovania? Nemyslím. Samozrejme bolo iné byť čitateľkou médií a byť po zvolení ako keby objektom. A samozrejme tá skúsenosť bola pestrá, prirodzene, najmä pokiaľ ide o komentátorský žáner. To som až aj viackrát spomínala, že sa človek ráno dočíta, aký má názor a prečo ho má. A teda je to tak ďaleko od reality, ako málo čo. Že taká ako keby, že slobodná tvorba a zamyslenie sa autora. Ale v zásade, ja som to viackrát vyjadrila aj v tom, že je to prirodzený ako keby náklad, obrazne povedané, alebo daň, ktorú za tú demokraciu každý politik musí ustáť. Je to istá miera diskomfortu, samozrejme, pretože sa vám to zdá byť nefér, neinformované a neviem aké, predpojaté a podobne. Ale tá hodnota, ktorá je za tým, že tuto niekto odbehol od racionality alebo reality, to, že môže slobodne písať a že vďaka tomu aj všetci ostatní môžu slobodne písať, je ďaleko väčšia a dôležitejšia pre demokraciu ako dobrý pocit politika, že si o sebe prečíta niečo pekné, čo sa mimochodom úplne nestáva. Takže nezmenilo to môj pohľad na rolu médií. V každom prípade vaša rola je že kľúčová pre demokraciu. Musí byť veľmi náročná, pretože ste zároveň občania. Máte svoj politický, občiansky názor, bez pochyby. A držať sa v tejto dvojroli, ako keby toho objektívneho, musí byť veľmi ťažké, musí to byť veľká výzva. A navyše, podobne ako pri iných profesiách, ktoré sú verejnou službou, vaša nezávislosť nie je vašim privilégiom. Je to právo občana na váš nezávislý prístup pri hodnotení veci a popisovaní javov. Takže máte to ťažké a tie nároky sú aj na vás obrovské a nie vždy je jednoduché ich splniť. Já jsem si uvědomil, nebo co pro mě bylo důležitý, člověk se jako pořád učí, nachází si nějaké situace, v té novinářině mnohdy, ve které třeba nikdo jiný předtím nebyl a musí se nějakým způsobem rozhodnout. Ale třeba, když jsem před mnoha lety poprvé byl pozván k nějakému rozhovoru, nebo byl potom v těch debatách, tak jsem trošičku byl potom už jako ne moc, ale trochu vstřícnější k politikům, protože samotně mi dochází, že jsem to vždycky chtěl říct trochu jinak. Že v tu chvíli, kdy se člověk jako dostane tu otázku, tak rychle spustí ten mozkový jako pochod.
zkusit to sformulovat, aby to znělo trochu logicky, trochu slušně, aby se neopakoval, aby tam byla nějaká myšlenka a má na to pár setin vteřiny, než rozjede tu mašinu. Tak potom jsem si říkal, jasně, tak až uslyšíš zase někdy, že zkus přemýšlet o tom, jak to ten člověk myslel a ne ho chytit hned za to jedno slovo. Takže v tomhletom ohledu je třeba říct, že ty politici to mají taky strašně těžký, teda pokud zkoušejí jako odpovídat. Jo. Což bylo zajímavé, kdybych to vrátil té knize, kolik těch čtenářů bylo překvapený, že mám jako respondentku, která odpovídá na otázky, která jako přemýšlí o těch jako odpovědích. A do jisté míry je to pravda, že málo kdy jako člověk cítí od těch politiků chuť autenticky odpovídat. Byť rozumím, že to mají těžký, že vědí, že budou chycený za to slovo, ale je to docela zřídkavý, musím říct. Dosť zriedkavé, aj keď myslia. Oni majú častokrát pripravené odpovede, ktoré potom vyťahujú, ale úplne s tebou súhlasím, že verejne formulovať svoje myšlienky je veľmi, veľmi ťažké a vlastne nie je čo závidieť politikom, keď to robia zodpovedne a keď sa naozaj pokúšajú. Mnohí prepadajú stále väčšej depresii, že s demokraciou je to zlé a vidia iba negatívne signály, ktorých je okolo nás naozaj veľa. Väčšinu večera sa vlastne rozprávame o nich. Ale nie je to tak, že možno že nám chýba odstup a že v skutočnosti je stále ešte aj dosť veľa optimistických signálov. Aj keby sme sa len pozreli okolo seba. V Nemecku sa podarilo poskladať demokratickú vládu, v Rakúsku to isté. Jednoducho nie je to úplne jednoznačné, že budú víťaziť alebo že víťazia iba ľudia, ktorí chcú oslabovať demokraciu. Ako to vidíte vy, pani prezidentka? Je ešte stále dôvod aj na optimizmus? Musím ho nachádzať. Niekedy to je ťažké, ale chcem to tak vidieť. A pritom, to sme sa tiež viackrát rozprávali, nechcem, aby ten optimizmus alebo tá nádej bola postavená na naivných nohách, na nejakom romantickom pohľade, že všetko bude fajn. A ten priestor teraz mi umožňuje, že naozaj sa ponárať ďaleko hlbšie do širších súvislostí, globálnejšieho kontextu a najmä do príčin javov, do snahy porozumieť tomu, prečo sa tie veci dejú tak, ako sa dejú. Aký to má dopad na spoločnosť, na človeka, individuum, lebo v zásade to je to, čo hýbe dejinami. A je to náročné obdobie, nemyslím si, že v súvislosti s tým, keď som hovorila o tom jave cúvania demokracie, že sme dosiahli už ako keby ten pík, ale presne tak, ako bolo povedané, tých aj pozitívnych signálov je stále veľa. Sú prítomné. Mne osobne pomáha, keď sa snažím trošku lepšie porozumieť širšie, že o čom vlastne, čo je za tým, čo je tá obava, ktorá je taká abstraktná, tak aký je ten terén, ako ho lepšie chápať. To je jeden rozmer toho celého. A druhý rozmer je, že výhodou veku alebo starnutia je, že už si človek všeličo pamätá a vie, aké obdobia v tom vývoji krajiny sme zažili, alebo vývoji vôbec aj globálne, aj keď naozaj teraz to má veľmi nebezpečné črty, mnohé veľmi ojedinelé, ale nejakým spôsobom sa z mnohých kríz ľudstvo alebo Slovensko a tak ďalej, tento región predsa len dostal. Stále sú momenty, ktoré mi dávajú nádej a optimizmus. Ja som teraz veľmi v kontakte s ľuďmi, menej v médiách, ale viac v kontakte v rôznych rozhovoroch a tak ďalej. A ten potenciál, ktorý ja vnímam kdekoľvek vo svete, ale aj na Slovensku, je pre mňa zdrojom istej nádeje a zároveň ešte trošku čerpám aj z tej výhody, že poznám osobne mnoho globálnych lídrov, ľudí, ktorí sú dôležitými hráčmi v tom globálnom hnutí, ktoré sa nejakým spôsobom hýbe. A som presvedčená o tom, že sú to ľudia, ktorí sú jednak veľmi schopní a jednak sú, keď už sme tu dnes spomínali, morálku a hodnoty, ktorí to majú správne upratané. A aj z toho pramení istá miera spoľahnutia. Čo ale neznamená, že keď máme niekde v priestore autokrata, ktorý nepozná svoje hranice, tak môže veľmi vážne zamiešať kartami. Ale presne ako bolo povedané, tých dôvodov aj na
dúfanie v dobrý vývoj takých, ktoré sú racionálne, je stále dosť. Erik, ty máš nejaké recepty na to, ako neprepadať zúfalstvu? Čo robíš ty? Já vlastně nějak nepropadám, no. já z řady důvodů, jako za první mi to přišlo rouhání, nebo jak to říct, že dokud člověk prostě dělá práci, které věří a o kterou je i zájem. Vlastně jsem nikdy neměl pocit, že ztrácím nějaké svoje demokratické kořeny v Česku přes všechny problémy, které máme. A to je pro mě vlastně jakoby to důležitý. A tu naději, nebo kde možná tě to překvapí, ale jako já ji hodně čerpám ze Slovenska. A to ne, že tam je to tak špatně a u nás lepší, tak jsem to nemyslel. Ale právě proto, že je to tam tak špatný a vidím to obrovské množství lidí, se kterými se jakoby potkávám, kteří nerezignují, pořád něco zkouší, dělají, jsou aktivní, nabízejí jinou optiku, čelí opravdu reakcím, které jsem mnohdy viděl jako naživo, i třeba když jsem s vámi jako zachránit demokraciu, čemu vy čelíte na ulici a tak dále. To já dělám taky, ale tak jako 10% toho, co vy. A zároveň, kolik lidí vám a dalším dává najevo, že o tu práci stojí, že vás podporujou. Já vlastně neznám vděčnější společnost, než je Slovenska v tomhletom ohledu. No, jako věřte mi, že vlastně to, co vám dávají najevo jako lidi, by vlastně dávat najevo nemuseli. A mohli by se taky uzavřít do sebe a pak by to bylo teprve ta temnota. Takže já se potkávám s něčím, čeho se učím, čerpám sílu, sleduju jak to intelektuální podhoubí, tak mediální, občanskou společnost a vidím, že i v těžkých silách, teda v těžkých časech, to může prostě fungovat. Takže to já jako oceňuji. A uvědomoval jsem si to trochu i když jsme loni spolu nahrávali audioverzi té naší knihy, což byl pozorovaný zážitek pro mě číst nahlas, tak když jako jsem si procházel znova vlastně tu knihu tím pádem, tak jsem si říkal, že tam je celá řada nějakých momentů a dějů, na kterých se dá a podle mě bude stavět v budoucnu. To znamená, že ta společnost si teď vytváří nějaké základy a rozhodně bude i silnější, než je dnes. Takže z tohohle hlediska tam já včerpám nějakou svoji naději. V audioknihe odpovedá aj Zuzana Čaputová svojím skutočným, alebo teda hovorí svojím skutočným hlasom, čiže odporúčam. Aké máte vy recepty na to neprepadať zúfalstvu? Áno, audiokniha bola výborná skúsenosť, keďže sme čítali samých seba a je to československý dialog, takže to bola taká chvíľku iná profesia, ako keby. Ja by som ešte teda chvíľku pokračovala v takej tej pozitívnej etude o Slovensku, lebo je to treba. Asi to potrebujeme aj my sami si opakovať. A zároveň je to odpoveď alebo čas odpovede na to, z čoho čerpám nádej, pretože napríklad keď na Slovensku chvíľku máme mrazivý pocit o tom, že by sme náhodou mali vypadnúť z Európskej únie a podobne, tak myslím 2 týždne alebo 3 týždne starý prieskum verejnej mienky, ktorý hovorí o tom, že 75% obyvateľov Slovenska schvaľuje a chce byť členom Európskej únie. Je to dokonca aj medziročne viac, ako to bolo minulý rok. 72% je NATO, 75% je Európska únia. Prieskum z minulého roka 8% Slovákov si myslí, že patríme na východ. Čiže ten obraz, ktorý ako krajina občas vysielame vďaka politickej reprezentácii, zďaleka nereprezentuje tieto dáta a čísla, ktoré... Oni nie sú, že jednotlivým excesom, že nejaká agentúra 3 týždne dozadu niečo namerala. Oni sú naozaj, že sa to drží a mierne to narastlo. Takže aj z toho napríklad čerpám nádej, že tej opakovanej skúsenosti s demokraciou a s tým, že patríme na západ, je na Slovensku ako keby pomerne hlboko zakorenená, čo je veľmi dôležité. A druhá vec je, že ten spôsob, ako to manažovať v sebe, tú neistotu je, že podobne ako Erik hovoril, aktivita, snažiť sa robiť niečo zmysluplné pre ľudí, ktorým tá práca, ktorú robíte, dáva zmysel.
A teraz poviem niečo, čo znie tak ako keby trochu možno zvláštne alebo naivne. Ja som to niekde čítala, som si to až spätne uvedomila, že vlastne, OK, aj to je spôsob, ako manažovať obavu a to je, že snívať. OK, to ma tak akože prekvapilo, že strach manažovať snívaním. A vlastne som sa pristihla, že to robím rada a pomerne často. A jediné úskalie, ktoré sa snažím zmanažovať pri tom ako keby pozitívnom predstavovaní si niečoho, čo ma teší, je, že tak hovorím súkromne, že držať ten sen v otvorenej dlani, jednoducho nebyť na ňom závislý, lebo on sa môže aj nenaplniť a to je potom opak toho, čo nám pomáha prežiť ťažké chvíle. Takže ako myslím, že naozaj, že uvažovať o tom pozitívne, o tom, čo bude, a snažiť sa byť tou najlepšou verziou samého seba vo vzťahoch, ktoré máme okolo seba, v profesii, kde sme zasadení, lebo aj to je spôsob záchrany demokracie, akým spôsobom sa prezentujeme, ako pestujeme to neviditeľné pojivo medzi nami navzájom a to je dôvera, na ktorej potom tá súdržnosť spoločnosti založená. Keď hovoríte snívať, tak myslíte také denné snívanie? Áno. Tie nočné si nepamätám, takže hej. To nemáte pod kontrolou? Tie nemám pod kontrolou, hej. Dobre. Už rok, pomaly je to rok, nie ste prezidentkou. Ako vyzerá teraz váš bežný deň? Pestro a rôzne, ale v zásade je to veľa stretnutí s ľuďmi na akcie, ktoré si vyberiem. Som vďačná, že tých pozvaní je veľa a mám možnosť si vybrať, čo mi samozrejme kapacity umožnia a kde sa mi to zdá byť tematicky zaujímavé a takže mám možnosť sa stretávať s ľuďmi, diskutovať, prednášať o témach, ktoré považujem za dôležité, aj okrem iného aj pre demokraciu. A zároveň to hovoriť ľuďom, ktorí to chcú počúvať. A je to tiež zdroj nádeje, ako som povedala, či sú to mladí ľudia na vysokých školách, či je to biznis prostredie alebo iná oblasť. No a to obnáša aj to, že si musím veľa vecí čítať a ponárať sa do súvislosti, čo ma veľmi baví, písať si tie prednášky, čo je tiež celkom čas. Takže je to taký bežný deň, je taká pestrosť mnohých meetingov, stretnutí a interakcií s ľuďmi. Erik, ty by si ako predstavoval, čo by mala robiť pani prezidentka teraz, keď je už mimo funkcie? Mal by si pre ňu nejaký recept alebo návod, že kde by mala byť? Já vím jednu jedinou věc, že by byl úplně nejhorší poradce politický kohokoliv, takže bych radši neradil. Já vím jako jediný, co si myslím, že by měla zůstat, být jako silným hlasem i v té domácí debatě, protože ta výhoda té jakoby splněné mise, jasný hodnot, slušně formulovaných. Myslím si, že to potřebuje každá společnost. A že ať už potom ta forma bude jakákoliv, tak rozhodně by měla být v tom veřejném prostoru, což předpokládám, že tak bude, protože to je i dneska. A myslím, že i s odstupem času to bude, bych typoval, i trochu silnější. Mě to samotného překvapilo, že vlastně ten mandát vlastně za 13 dní je to rok, to si pamatuju ne kvůli konci mandátu, ale protože ten den vyšla knížka, takže je to teprve rok samotný. Mě to vlastně překvapilo, že je to taková krátká doba, ale vidím, teda mimochodem, když se ptali na ten pocit toho uklidnění, nebo tak já to vidím, protože vlastně ta knížka vznikala 2 roky a pak, jak jsme se viděli vlastně v průběhu těch měsíců, právě třeba při natáčení té audioverze, tak skoro bych řekl, že s každým tím dalším měsícem vidím jako klidnější bytost. Takže je vidět, že ten nános, který si člověk nese z tak těžké funkce, asi je fakt velký. Ja musím priznať, že nad tým dosť často vlastne, keď si to tak uvedomujem, rozmýšľam, že to musí byť veľmi ťažké po tak exponovanej najvyššej funkcii v štáte. Ako pokračovať ďalej? Že čo vlastne, kde je to miesto pre človeka, ktorý bol naozaj na vrchole a je na vrchole svojich síl a má ešte pred sebou ďalších, neviem, koľko kariér a rokov, že to musí byť vlastne veľmi náročné nájsť to miesto. Je to problém naozaj, alebo to tak necítite? Necítim to tak úprimne tým, že nejak sa snažím nechať životom viesť, ako to niekto povedal, že nie vliecť.
a ako keby prirodzene. Ten prvý rok, samozrejme, ešte to ani nie je rok, bol výnimočný a bol iný, keďže som časť z neho strávila na Stanfordovej univerzite a potom som prišla na Slovensko a vlastne sa ako keby rozbiehajú aktivity. Jednak tie, ako som spomenula, že príjmam pozvania na zmysluplné eventy a prednášky a podobne, či už na Slovensku alebo v zahraničí, ale zároveň aj s kolegami vytvárame subjekt, cez ktorý chceme robiť vlastné aktivity, ktoré dúfam, že budú užitočné pre spoločnosť. Aké aktivity? Rôzne, uvidíte. Ale tak asi nič, čo sa dá očakávať, niečo, čo súvisí s mojím doterajším profesijným profilom. Blížime sa ku koncu našej diskusie a teda pokúšam sa, skúsme to zakončiť pozitívne. A my na našich diskusiách, ktoré máme pravidelne aj s Erikom, tak končíme vždy. Zažili ste, pani prezidentka, alebo všimli ste si, pani prezidentka, za posledné týždne niečo pozitívne? Mám pocit, že som tie pozitívne javy vystrieľala pár odpovedí dozadu, keď som hovorila o prieskumoch, ktoré ma potešili. Ale môžem spomenúť to, a tiež som to naznačila, že mnoho tých stretnutí s ľuďmi, ktoré teraz, na to je teraz môj život bohatý a to je na tom tiež pekné. Ja mám pocit, že tá doba, ktorá je náročná, vlastne ako každý tlak vlastne vytvára tlak aj na kvalitu. Na Slovensku sa objavujú noví, zaujímaví lídri, ktorí by sme možno predtým ani nepoznali, dokonca aj z tej mladej generácie. Ktorí? Nemyslela som politických lídrov, teraz som myslela všeobecnejšie. Častokrát stoja na pódiách rôznych protestov a podobne a zrazu stojí mladý človek s takým nielen retorickým talentom, ale aj múdrosťou a hĺbkou, ktorú tam odprezentuje a tak ďalej a tak ďalej. Erik to naznačil v súvislosti tiež s ľuďmi, ktorí čelia mnohým útokom. A stretávam to naozaj osobne o tom, ako či už mladí ľudia rozmýšľajú nad svojou rolou, aj tou dilemou ostať, neostať na Slovensku a prečo si to opodstatňujú tým, že na tom Slovensku chcú ostať. Aký je to test vlastne vzťahu k vlastnej krajine. Aký je to test odvahy pre každého jedného z nás, ktorí tam žijeme, zostať verný hodnotám, presvedčeniu a hľadať, a to sú na tom, že fascinujúce momenty. Keď tí ľudia v tej diskusii, ktorú spolu máme, si kladú sami sebe otázku, ktorej predpoklade už v tej otázke je zakomponované to, že uvažujú spôsobom, ako hľadať cestu k tým ľuďom, ktorí majú úplne opačný názor, že to je veľká vec. To je veľká vec, že v tom mladom veku rozmýšľajú spôsobom, že ako komunikovať s ľuďmi, ktorí majú opačný názor, prípadne opačné hodnoty, spôsobom, ktorý by ich neurazil, ktorým chceme vyslať signál, že ich rešpektujeme. Už v predpoklade toho ich uvažovania je niečo zaujímavé a v istom zmysle veľké v tak mladom veku. Takže aj z tohoto vrátanie toho, keď som spomenula biznis, ktorý rozmýšľa o hodnotách, ktoré je treba za každú cenu sa ich držať a práve v tých ťažkých časoch, tak aj z tohoto čerpám nádej. Povedali ste, že tí mladí uvažujú nad tým, že či zostať na Slovensku, hľadajú dôvody, hľadajú silu. Vy nad tým, viem, že som sa to už pýtal, ale vlastne vždy znova a znova ma to zaujíma. Chápem, že sa to pýtam v Ostrave, ale vy uvažujete nad tým niekedy, že by ste zo Slovenska odišli? Neuvažujem o tom, že by som zo Slovenska odišla. Z 1000 dôvodov je to môj domov. Narodila som sa tam, mám tú krajinu rada, mám rada ľudí, verím tomu potenciálu, ktorý tam je. Ak by sa tá situácia vyvíjala spôsobom, že by sme vypadávali zo západnej civilizácie a opakovala by sa história v nejakom rozkvete totalitného, staršieho či väčšieho brata, to by bola ťažká výzva, vtedy by som si tú otázku kladla. Čo neznamená, že by som odišla, ale kladla by som si ju. Čiže ešte tam nie sme? Nie sme. Tak to je pre mňa pozitívna správa dňa. Keď to hovoríte vy, tak budem tomu veriť. Erik, ty máš nejakú pozitívnu udalosť? Mám, a taky vlastně asi zmíním Slovensku nejdřív. A to bude jako předehra, proč to vysvětluju, protože začnu nejdřív jako negativní. Vlastně to, co předvádí Robert Fico a jeho vláda, a to chování, ať už vůči Rusku a svým občanům, jak mluví k spojencům dovnitř, to je tak šokující a tak agresivně vulgární a ponižující vlastně tu zemi, že člověk občas jako na to kouká a lapá dech. A
tuhletu předehru vlastně dávám k tomu, že nejdůležitější asi slovenské médium hned po deníku N samozřejmě je televize Markíza. S obrovským vlivem, historickým vlivem, kde bohužel Češi dostali úkol ji znormalizovat, což mě jako trápí. Nicméně fakt, že opakovaně se tam nacházejí novináři a novinářky a moderátoři, kteří patří k té totální elitě, to znamená, kteří jsou ti nejviditelnější, takže mají nejlepší platy, řeknu to takhle materiálně, a slávu z toho plynoucí a opustí to dobrovolně, berme to, byť tam samozřejmě byl velký tlak ze strany té televize, protože stojí na svých principech a chtějí dělat kritickou novinařinu. To považuji za velkou věc a nejsem si jistý, jestli by to bylo takhle u nás, teda mimochodem. Takže já vidím tu pozitivní věc na tom, že se nacházejí další a další lidé v této televizi, kteří říkají dost. My prostě svoje svědomí neprodáme. Takže to klobouk dolů a vždycky budu připomínat, že takové novináře prostě svět potřebuje. Ďakujem vám obom za diskusiu. Pre mňa to je asi tá pozitívna udalosť môjho dňa, byť jeden deň vydýchnuť si zo Slovenska a diskutovať s múdrymi a normálnymi ľuďmi, takže ďakujem. A navíc v Ostravě. Já jsem strašně rád, že se nám podařila ta debata tady, protože Ostrava je úplně úžasný jako město, takže já jsem rád, že se nám podařilo zajet po Praze, Brnu i sem. Ďakujeme vám, že ste prišli do divadla Jiřího Mirona v Ostrave. Mojimi hostiami boli šéfredaktor Respektu Erik Tabery a prezidentka Zuzana Čaputová. Ďakujem veľmi pekne.